Ja neviem. Here, we must show that we are willing to kill more of them Dobre, than they tak could ever začíname. kill of us. The bar at the top of the stairs will tell you how the fight is going. Fakt Sigi je mi tu. to teda ide lepšie, ten počítač odtedy, čo tu mám rýchlejšie. Koľko zale ich tu je? Koľko je tu maximálny level? 75. Ježiš. Aj vám to nabehlo. Čo? Aj vám to nabehlo. Mňa to odpojilo. Prečo ma to odpojilo? Ne. A vás to odpojilo? Ne, Prečo ma to odpojilo? lebo netuším. Preto. Potom sa jak bugol. Probíja migrace hostitele. Kto sa pripája alebo odpája? Ja sa pripájam. Tak preto? Mňa to vyhodilo. Snaď budeš s nami. Ale tak určite. Prečo mi to nejde pripojiť? Daj si tu. Akože Ježiš. Michal. Netrol. Taký vzadu. Vzadu sú také b. Čo ti nechutí? Frum. Pozvete ma. Ja nemôžem, lebo mňa to takmer zabili. Zabili aj ju. Nepozvete ma nikto? Teraz hej, lebo som skapal. Teraz som v akcii. To sa nedá pozvať. Pripoj na nás. To sa nedá... Nejde mi to už. Čo? Pripoj sa. Pozv ma. To ťa nejde pozvať, Michal, ty nechápeš. Tak zase to nejde. No bo tam je asi plno, ne? Ale minule tam boli 20 a nič tam nebolo. Vás je tam iba troška. To je pre veľa ľudí a nepre. A nemôže ma to len tak vyhodiť. Ja neviem. Čo to ty máš? To je nič. Tak sa pripoj. Možno ti to pôjde, ale netroma. Nejde to. Nejde. Už som skúšal na Nikolása, skúšal som na teba, už tu mi to ukazuje, že nemôžem. To mám takto bielým, nemôžem to položiť. No, pasa. Neprestal pracovať Far Cry.